Dneska po dlhej dobe sa to značkové u nás doma. Dneska si spravíme video, čo je to vlastne Vila Betula, pretože som na dovolenke, keďže sú prázdniny jesenné. A toto video bude téma toho, čo si ukážeme vo Vile Betule, tak ja idem von a aj si zoberiem psa a vidíme sa. Toto je Leuško, náš pes. Dneska idem sám bez rodičov, lebo Areálka s ním. Takto vyzerá Vila Betula. Rozhodne to doporučujem. Môžete tu kempovať aj bývať v rozhľadbách. A nezabudnite mať také tie špeciálne náramky, vďaka ktorým sa dostanete cez, neviem, rôzne miesta. Vila Betula je skvelé a tam je Babyland, úžasné miesto, ktoré doporučujem pre menšie deti. Aj pre väčšie akože, ale pre mňa to moc není. A tak teda ideme. Vyzerajú tie strojce, z ktoré sa pípa. Tak to by ste to mali mať náramok a to by vás malo pustiť. A sú tu aj detské programy. A z tých detských programov si môžete rôzne programy vyberať. Každú hodinu je asi jeden. Je minifarma. A sú tu aj kone, na ktorých sa viete jazdiť. Je tu ihrisko. A sú tu rôzne areálne veci. Ale zvieratka mali priestor moc na kačky, ale viem povedať, že krásne tu majú vychovaný dobytok, aj kone. Takže doporučoval by som asi tak pre deti, ktoré majú radi jazdy na koňoch. To vyzerá areál, zverejnením tváre ľudí. A krásny ranč tu majú. Doporučujem a chcem vám ešte povedať, že predtým, ako skončí toto video, dajte like. Aktuálne som na jednej z najlepších častí a túto časť milujem, pretože je tu ticho, je tu skvelý trávnik pre psa, takže ideálny priestor aj veľkosť je tu, aj sa tu robia veľké akcie niekedy, čo som sa o tom dopočul. Náš pes vraví, že toto je vynikajúce na čuchanie a na značkovanie. Ja by som povedal, že ten Cookemp je taký z 8 z 10 by som tomu dal. A ešte by som dal tej farme by som dal 7 z 10, lebo to jak tam bola tá hlina a malá rieka preteká chmy, to som v živote nikdy nevidel. Ale keby som mal, tak by som to trošku zväčšil. Oni potrebujú trošku väčšie, keď je ich tak veľa. Jednej kačke za mňa by to stačilo, ale takým 12, 20, čo tam mali, to nestačí ľudia. Keď chováte kačky, tak im to zväčšte. Tým väčší bažujem, tým lepšie. A ešte vám poradím niečo do chovu. Chystám ďalší diel varenia. Vyjde, to sa dozvieme na ďalšom videu, na šotke, ktorú vidím dneska večer. A ešte niečo uvidím. Asi uvažujem o tom ešte, že vlastne adaptujeme morča a tu náš Leuško. Budem s ním robiť aj ďalšie videá, uvažujem o tom, pretože na dovolenkách sa to úplne hodí, lebo on je taký môj doprovodca. Moc neviem namieriť dobre tú kameru, tak možno toto video moc dobre, kvalitne rozstrihané, neviem čo nebude, ale snad sa vám bude páčiť. Tak teda.